Základná škola na Nejedleho ulici predstavila výsledky projektu Modernejšia škola. Peniaze na modernizáciu v sume 30 000 eur dostala z grantu Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu ako jedna zo 144 škôl na Slovensku na základe úspešne predloženej žiadosti. Základná škola si skrášlila oddychové zóny, pribudol nový nábytok, kvety, zeleň i rôzne hry pre deti, ako aj knihy a náučné nálepky. V triedách pribudli nové, modernejšie školské lavice a škola urobila oddychovú zónu aj z knižnice, ktorá je okrem ďalšieho vzdelávania miestom aj na oddych a relaxáciu. Ďalšia časť modernizácie sa týka školskej jedálne, na ktorú získala škola 58 000 eur od mestskej časti Dúbravka. Chcem veľmi pekne poďakovať mestskej časti, že počas letných mesiacov nám zrekonštruovala našu školskú kuchyňu, ktorá už bola v havarijnom stave. A vlastne bola to komplexná rekonštrukcia celej kuchyne, vrátane technologického vybavenia. Naše pani kuchárky vďaka tomu môžu variť modernejším spôsobom, chutnejšie jedlá pre našich žiakov. Na základnej škole pribudli bezbariérové prvky, na ktoré je škola osobitne hrdá, pretože sa tým otvára aj ľuďom so zdravotnými, najmä pohybovými problémami. V rámci podpory inklúzie a integrácie sme získali finančné prostriedky od súkromného darcu na vybudovanie nájazdu do školy, čím sme umožnili vlastne príjazd aj detí s telesným postihnutím. Takisto sme získali financie na nákup schodolezu, ktorý pomáha prekonávať bariéry, teda schody v rámci interiéru našej školy. Mestská časť nám zafinancovala bezbariérovú toaletu, a preto naša škola je teraz vlastne otvorená aj pre deti s telesným postihnutím. Základná škola na Nejedleho ulici je teda opäť o čosi krajšia, modernejšia a kvalitnejšia. A ak sa bude držať aj hesla, ktoré má umiestnené nad jednými priechodnými dverami, bude skutočne blízko k tomu, aby sem žiaci chodili s radostným očakávaním.